Lôžkovú časť Púchovskej nemocnice zrušia. Definitívne teda nebude. Napriek predvolebným sľubom poslancov reálne stále zostávalo iba vytvorenie oddelení tzv. Jednodňovej chirurgie. Na ich sprevádzkovanie však chýbajú lekári, ktorých je v tomto regióne nedostatok. Nemocnica chýba v Púchove predovšetkým starším ľuďom. Dostupnosť zdravotnej starostlivosti sa podľa nich výrazne zhoršila. Ľudia musia chodiť do Ilavy, do Považskej Bystrice. Keď bolo na Lysej sanitka, aj tu zrušili rýchla pomoc a teraz aká príde, tak ľudia môžu byť na druhom svete. Pred novembrovými komunálnymi aj parlamentnými voľbami sa o obnovení lôžkovej časti opäť hovorilo. Kandidujúci poslanci organizovali petície a voličom sľubovali aj nemožné. Dnes je už jasné, že to tak nebude. Lôžková ako taká už veľmi ťažká, ale my sme skôr hovorili o tej jednodňovej chirurgii. Každý sľubuje ľuďom len to naj a potom sa na to zabudne. Ja, tak to už nesplnia. Nahnevaní sú aj poslanci mestského zastupiteľstva. Tí totiž každoročne na prevádzku nemocnice vyčlenili 100 000 eur a boli ochotní podporovať zdravotnícke zariadenia aj naďalej. Ľuďom bolo nasľubované aj od tých poslancov, že lôžková časť sa tu do tej nemocnice vráti. Žiaľ, nič sa nestalo. Vlastník nemocnice a zároveň poslanec Trenčianskeho samosprávneho kraja Miloš Pagáč tvrdí, že to ľudia zrejme zle pochopili. Na vytvorení oddelení jednodňovej chirurgie ale intenzívne pracujú. V regióne však chýbajú lekári. Aj iné nemocnice, ktoré sú funkčné, majú problém nájsť niektoré smery lekárov. Obnovenie lôžkovej časti v Púchovskej nemocnici odmietajú aj poisťovne. Z ich pohľadu je táto investícia stále nerentabilná. Katarína Naďová, Teatry.